Pánové, dneska také auto budete veľmi všetci poznať. Je to Toyota, pozrite. Takéto má kolesa parádne. A takéto lince, takéto krásne. Aj na druhej strane to má takéto svetla japonské, jak japonské oči. Takto to vyzerá japonský. Zase tu má tiež takéto svetla. Tu má výbežky. A tu má takéto malé krídlo. Tam má takúto telku. Tak tá vyzerá skôr. Tá telka. To je originál disky na kolesách. Toto. Takto vyzerá celá tá Toyota. Normálne jak vo filme Tokyo Drift, parádna japonská.